galéria optických ilúzií, priestorových ilúzií a očných klamov. Za bežných okolností je otvorená pre návštevníkov denne. Pred rokom o takomto čase bola galéria plná turistov. Momentálne bohužiaľ je stav taký, že už niekoľko týždňov musíme byť zavretí, tým pádom bez tržieb, bez príjmov, ale s nutnými nákladmi. Aktuálna situácia je naozaj ťažká. Na jednej strane prišli teda rozhodnutia, ktoré nám zatvorili ilúziu. Na druhej strane očakávali sme nejakú pomoc od štátu. Tá samozrejme prichádza, ale nie je dostatočná. Na jednej strane sme udržali všetkých zamestnancov, ktorých sme mali na trvalý pracovný pomer. Na druhej strane máme pomoc v rámci ministerstva hospodárstva, ktoré prepláca časť nájmu za priestory, avšak sa to netýka energie, netýka sa to nejakých dodatočných služieb, ktoré súvisia s nájmom, takže naozaj tá pomoc nie je úplne dobre smerovaná a samozrejme nie je postačujúca. Dokedy to vydržíme, je veľmi ťažko povedať. Samozrejme sú nejaké tie schémy, sú nejaké rezervy, ale viete, je to ako naše dieťa, takže budeme sa snažiť bojovať čo najdlhšie, uvidíme, ako dlho to vydržíme. Bohužiaľ, aktuálna situácia nie je ilúzia, tak ako u nás to vidíte na mnohých miestach. Napriek tomu, že si uvedomujeme vážnosť epidemiologickej situácie, myslíme si, že by to mohlo fungovať lepšie. Sú určite spôsoby, tak ako sme boli v lete otvorení a dokázali sme sa udržať, nemali sme zaznamenaný žiadny prípad v rámci nášho priestoru, máme dostatočné metre štvorcové, máme tu dezinfekciu, máme zabezpečené to, že ľudia nosia aj v našom priestore rúška. Určite existuje spôsob, ako ďalej fungovať, pretože takto sa fungovať nedá. Ak teda máme byť neustále zatvorení a nemôžeme otvoriť naše dvere pre turistov, tak potrebujeme určite nejakú pružnejšiu schému pomoci. Veríme, že situácia sa zlepší a čoskoro teda budeme môcť otvoriť, takže sa na vás tešíme a príďte sa pozrieť k nám do galérie. Budeme radi, ak nám budete aj naďalej držať palce, aby to bolo čoskoro.